Stopy sú čerstvé. Bolo ich viac. Otvor to. Rodina si to neželá. Ale ja si to želám. Berte tie kýble a utekajte. Stojte! Budem strieľať! Ešte raz ti... Kašenko! Míša! Keď sme sa poboskali, tak si musela niečo cítiť. Mám pravdu? Môžeš byť, prosím ťa, tichšie. Niečo som sa pýtal. Kamaráte, ja si umru. Hranica. V piatok o 20.35 na Jojke.